to dvojče. Viete to, ktoré cítim na ľavom boku? Tak tam cítim ako keby také nepravidelné pulzovanie. Musíme vám dieťatka vybrať. Väčšie z dievčat má nízky puls. Ste v pohode? To som si donesol z basy. Žalúdočné vrady? To keby som vedel. Volala som na ministerstvo. V účtovníctve máme procesnú chybu, vďaka ktorej nemôžu prijať náš grant. Ona na nás niečo chystá. Nemocnica. V útorok o 20:40 na Jojke.